tiramisu. Na prípravu tiramisu budeme potrebovať 5 kusov vajec, 5 lyžíc kryštálového cukru, 250 g mascarpone, 500 ml kávy čiernej, silne uvarenej, 100 ml amaretto likéru a piškóty dlhé. Postup receptu. Žltky a cukor vyšľaháme do peny. Ešte lepší efekt dosiahneme, ak ich vyšľaháme nad parou. Do vyšľahanej peny pridáme mascarpone a nakoniec ľahko primiešame tuhý sneh. Do vyššej nádoby nalejeme studené mlieko a šľahačkovú smotanu. Pridáme zmes na prípravu krému a šľaháme ručným šľahačom. Uvaríme silnú kávu, do ktorej pridáme trochu cukru a likér amaretto. Piškóty opatrne a hlavne rýchlo namáčame v káve a ukladáme do formy alebo na plech. Na piškóty natrieme polovicu pripraveného krému. Poukladáme ďalšie namočené piškóty a opäť natrieme krémom, prípadne džemom. Nakoniec posypeme kakaom alebo postruháme čokoládu. Dáme do chladničky, najlepšie na 24 hodín.